Súdne najstaršia súťažná dvojica na košických rallytratiach, vôbec na slovenských rallytratiach. Igor Drotár a Vlado Bánoci, absolútne 4. miesto v hodnotení majstrovstiev Slovenskej republiky, 3. miesto na týchto tratiach v triede 11. Igor, tvoj komentár. Najskôr pohár. Čo si sa pýtal? Tvoj komentár k pretekom. Nerozumiem. Tvoj komentár k pretekom. Komentár bude dlhý. Chcel som sa poďakovať všetkým fanúšikom, ktorí nám dodávali energiu počas týchto 2 dní. Nakoniec máme výsledok veľmi, veľmi pekný. Tešíme sa tomu s Vladom a ďakujeme aj vám, aj všetkým, ktorí sa o to pričinili, že máme takýto krásny výsledok v takomto krásnom počasí na takejto krásnej rally Košice. Ďakujem. Ďakujem pekne a samozrejme, že Vlado očakáva ešte to klasické gesto, ktoré jednoducho patrí k tejto dvojici a k tomu áno, pane! Igor Drotár, Vlado Bánoci.